Pozdravujem všetkých športovcov, profesionálnych aj amatérskych. Pozdravujem celú športovú verejnosť na Slovensku. Mali sme teraz veľmi ťažké obdobie. Mali sme tu koronavírus, stále ho tu ešte máme, ale vďaka tomu, že sme boli veľmi disciplinovaní, sa nám podarilo tento koronavírus trošku potlačiť. Nie je až také veľké riziko teraz šírenia tohto vírusu, takže prišli prvé uvoľňovania opatrení a sme veľmi radi, sa nám podarilo s Karolom Kučerom trošku prispieť k tomuto, že medzi prvými opatreniami uvoľnenými bude aj šport. To znamená, že sa bude dať športovať v exteriéri na čerstvom vzduchu, kde predsa len riziko prenosu koronavírusu je oveľa menšie. Takže my sme síce poslanci, ale tiež sa považujeme stále za športovcov a veľmi sa tešíme z tohto kroku krízového štábu. Som veľmi rád, že po dlhých dňoch, respektíve týždňoch čakania a takého odriekania si konečne sa trošku uvoľnili opatrenia aj pre nás. Naozaj mali sme ťažké časy za sebou, mimoriadne opatrenia sme veľmi dobre zvládli. Všetci ste dodržiavali dôležité hygienické opatrenia a teraz za to môžeme začať športovať. Kontaktovali ste nás cez všelijaké sociálne siete alebo médiá, telefonicky, ako každý ste vedeli. No a my sme sa snažili naozaj vypočuť čo najviac tých hlasov, ale dali sme tie požiadavky vaše ďalej. Snažili sme sa oslovovať aj krízový štáb, aj vládu a sme veľmi radi, že to bolo vypočuté. Tie opatrenia sú veľmi, veľmi pre nás také uvoľňujúce. Asi myslím, že naopak by sme mali dodržiavať tie hygienické opatrenia veľmi, veľmi dobre, aby sme si to nepokazili.